Prečo? Ja mám frajerku, snúbenic. Tak chod to len druhý plán. Počkaj, keď vyhrám ja, tak ma musím stvihnúť. A keď vyhráš ty, tak si spolu zatancujeme. Nemôže Majo? On by to bral. Ale ja som to pusil. No hej. No chlapci, jak sa dohodnite? Že vyhráva, ale... Nemusíte sa toľko piť teda. Dobre. Ja, tak si dáme pusu. A keď vyhráš ty, tak mi dáš facku. Na schop, prehraj. Dobre, kámen, papier, nožnice. Takže vyhral si, takže mi musíš dať facku. Poď, poď, musíš jde poriadnu facku. Ne, to má podolca. Ja som Gábor Fora. Ty buď... Gábor Fora. Jebte na to, ešte raz by som išiel. Ešte raz. Ešte raz, hej. To bolo zahrávace kolo. Áno. Tak poďme, tak ešte raz. Ale za to už na budúce nebude, dobra? Kámen, papier, nožnice. Takže no dobre, poď! Ja nejdem. Ja som šaj. Áno, áno. Toto je Ibona Mark. A toto je Kiko Machar. Počkajte, ja sa ťa sa rozprávam so slečnou. Čo si prosím, slečna? Zahrať takú hru, čo mi nás dá, že kráľ je papier. Raz, dva, tri. Ne, ja nejdeme. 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 Ale ja mám penáze dopredu. To nevadí, to nevadí, to nebudeš potrebovať. Ja to založím. Pusa, alebo tejzer. Dáme si, že kráľ je papier na ušnice. Alebo raz, dva, tri, dobre. Raz, dva, tri, dobre. Keď vyhrám ja, tak si dáme pusu a keď vyhráš ty, tak mi budeš musieť dať facku. Vyhraj! No poďte. Predaj. Raz, dva, tri. Opa. Pusa, pusa! Je to tak! Koľko ti dneska? Koľko ti dneska, no? Prvý, si je prvý. Si je prvý. A to hovorí každý, že je prvý. Pôjde, by som to aj zopakoval, lebo to bolo pekné. Ale budem mať oné, koľko zás tu pičuje na lebo. Herpes, zás to chytím ja, ty koľko. Ešte možno budeš musieť dať pásku, tak poď. Ne, on ide. Poďte. Slešna to nie je tu. Daj, zabiju! Daj, zabiju! Daj, zabiju! Poď, poď! A nemôžeme dať takú silnejšiu na video. Ja som kameraman, ja nemôžem. Ja som točil, ale ty si zahraj s ňou. Ja, vieš čo? Ja, zahrajme pre divákov. Povedz to divákov. Ne, ja sa hámim. Mark, povedz to ty. Ja si oni dve zahrajú. Dneska je ešte raz, hovorí teraz Mark. Hovorí teraz Marženská. Posabuje, povedz. Ne, ne, čaká. Ne, čaká. Ne, čaká. Ne, čaká. Tak asi ja nášho kosem nakonať. Bukrán vyjebaný, ťa ložka som mu teraz. Dobre, to nemôžeš dať autu, oni dva. On je zlatunka proste, a ty si kokot. Vyjadrenie. Lutuješ to? Lutuješ to? Budeš musieť kúpiť nejaké kvetiny. Za to. Kúpiš kvetinky, to odpustí. Ďakujeme chlapci. Čaute. Ahojte, kúpiš si mi dať váš Instagram, keď tak vás... Musí dať ten Instagram, to bol najlepší. Barbie, to bol najlepší, povedz. A Kiko! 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 Bol to on! Dobre! Víťaz! Vieš prečo to povedal? Vieš prečo, lebo vie, že on má frajerku. Zahraj si s tým! Zahraj si, zahraj si! Poďme sa, vyber si! Vyber si menu! Poďme sa, menu! Dáš si nejaké oškvarky! Kurva, teba pozdrav! Počkáš, dáš si oškvarky, dáš si kurvenú huspeninu, dáš si odišiel. Áno, dáš. Dáme, čo si prosíš, čo si prosíš? Všetko si prosím. Čakajte, hej, netočím, čakaj. Predstav si mi. Kamer, kamer, nož. Ja som real, som real. Hej, ty som sa beru fúr. Raz, dva, tri. Takže vyhral. Daj vlasku. Pusu, poďte, pusu, pusu, poď! Majo, bo ty. Veľmi dobrá hra. Takže kamen, papier, nožnice, keď vyhrám ja, tak nebudeš musieť zdvihnúť. A keď vyhráš ty, tak si mám teda pusu. Papier, nožnice. Tak ešte raz. Vysvetlím si pravidla. Jak ideme? Raz, dva, tri. Poďme raz, dva, tri. Takže to bude pusa. Ja to mám dvihnúť? Vieš, čo môžeš mať dvihnúť teda. Počkej. Ale ja sa tak rozbehnem, vieš. No, videl som, naozaj, ja som bola staršie ako ty. 4,
No povedz, ale aké? Dobre, dáme si, že kámen, papier, nožnice. Áňo. Keď vyhráš ty, ano, tak si zatancujeme, ale taký tanec, že odpadne. Ano. A keď vyhrám ja, budeš musieť zobrať takto ako holubičku. Dobre, dobre. Vieš, toto sa mi páči, takýto prístup. Počkaj, a koľkokrát dáme? Raz. Raz. A ima, raz, dajte dva, tri? Áno. Dobre. Raz, dva, tri. Ešte raz, dva, tri. Vyhrám sa, že moja holubička. Prosím vás, toto už ešte mi Baby, nebude sedieť v kúte, poď! Prepáčte, ja som ešte začiatočníčka. Môžete mi ešte raz? Poď! 3, 4... Dobre som padla, ty v poriadku. Som úplne v poriadku. Je to perfektné. Bol si úžasný. Aj ty si bola úžasná. Ja, poďte. Veď si niečo do kamery aj vy. Nádherné, nádherné. Dáme si kamery, papier, nožnice, no. Dobre? Keď vyhrám ja, tak si dáme pusu. A keď vyhráš ty, tak by možno dať strašnú jebu. Úplný olis. Úplný olis. Úplný olis. A keď vyhráš ty, tak by možno strašnú jebu. Ja to nechápem. Video potom, ďakujem. Nožnice. Dáme papier nožnice. Takže... Čo znamená? Musíš dať facku. Aha, dobre. Daj jej facku! Silnejšiu! A keď prehrám, tak čo sa mi stane? Nám! No, keď vyhráš ty, tak spolu zatancujem. A keď vyhrám ja, tak ma zdvihneš. Ako Patrick Schweiz. Nudne, počuješ, to bude, že najúžasnejší tanec, aký si zažil. Lebo ja som taká tanečnička. Ja neviem tancovať. Nie, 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 trochu pomeníme pravidla. Ja ti dám facku. Keď vyhráš ty, no, tak mi dáš facku, a keď vyhrám ja, okay, tak si dáme posun. Okay. Kámen, papier, nož. Takže budem pospať.